Vsáky, ideme točiť aj vstup, že je posledná ona, kapuca a ona, bo ideme dovnútra, dozadu v krty. Normálne, že reálne večer dojdeš do ona, ideme po ulici, rozdrieme dvere. Také už je to zábavné vrako, že začína klip, no dobré, takto, že one take. Počkaj, tak akože keďže sa takto chceme blázniť, tak poďme sa blázniť. Koho je toto červené auto, nevieme? Ja neviem. Čo volaj oťahovku. Sme si vymysleli p***oviny. Zase. Jak vždycky. Ten však uvidíš. Ten by taký, ono, taký práve, že zatiaľ iný, ako sme robili doteraz. Taký, že akčný, minimum synchra. Bude to také zaujímavé, som zvedavý na to, no. A ešte zozadu, jak udrie Gába a padne. Dneska ubližíme Gábovi, bohužiaľ. Sme to nutní urobiť. Ty, ako si nábuchnutý. Ja to ale vyzerá top. Prosím. Ja prichystal sa na to patrične, tak let's go. Gabo zase nepije. Ja sa dneska držím. A potrebujem kapitána. Pána kapitána potrebujem. Ale však ono to dojde. Ne. Jaká atmosféra? Čo ti to j***e? To je jaká atmosféra? My sme taký pri***, že nám vyjde normálne počasie na to. Až tak, že je úplne hnusno. Úplne. To je krásne. Presne toto chceš, takúto depku. Jožo, ty. Jak zavoláš kamaráta? Zakrčíš na ňoho meno. Toto by akože bol malý joke? Dobre, akože pekný deň, ďakujeme. A nadrveš do toho penáze, ideš. Gabo, ja budem tu celý čas, budeš za mnou stať a keď budeš vidieť, že odchádzam, tak ty sa mi sa naješ s tým ruksakom, hej. Naješ sa, dávaš peniaze, začneš zamykať a kľudne ho len prekroč a tu by ti mohli tu keby ti niekde vypadli love na ňom. Výborné. Brácha, by som strašne chcel to preskočiť, tá ďalto, ja lenže to rozbijem mu sklo, nechcem zase robiť, lebo to je to náš kamarát, takže nebudem to voľné. Kebyže to je drevené starý, tak sa takú obyčárňu tu zajebem, že ešte že ja sa vyjebem, veš? To je tak, keď vymýšľaš ešte, že za jazdy. Už tu, keby sme ho jebli, tak som úplne spokojný. Však nech aj ide a nech vás zabučí tomuto ceste. No, možno keby chceli ísť cez ňa, tu jebe. Počkaj, vymýšľajú niečo, že ručná, už tam počujem. Ručná. Skakovanie z auta. Dobre, takže zmeníme to trošku, dáme vás do auta. Kamera beží a vôjdete mi, poďte. Váťo, poď, píš to. Bráko, yes! To som išiel reálne dole, bráko. Jeb ti, to je strašné, čo si k***t, bráko. Poďme si pozrieť. Čo vám k***t, táto, jak vyšla? To idem si vyhodiť najprv. Pozri sa tu pištoľ, jak som vychytal k***ti. Ja som ju tam ešte nasval zahodil, chápeš? Ne, ešte, jak som to dal. Áno! Áno! To je real, prosím. Čau, nové mi tam popadali, vieš, že som ostal zohnutý, brácho. Brácho, reálne, teraz som normálne išiel. Chápeš? Teraz sme normálne išli, brácho, teraz sme hrali, real. Ty si to je ono, brácho. Ako to sa hrá? Na to ale bola ona, podľa mňa. To si zabudol kilo? No. Tak to sme pekne na pežnici, starý. Tak si mi dokrčil. Ale 20-10 máme všetky. Gabo, choď mi normálne, choď úplne normálne na ten bok, naľavo, jak si ty. Toto. Hej, presne, normálne ho vykopni. Môže ti dať normálne, že trošku... No, daj mu normálne, že kopačku uletí. Starý, jak uletí, zmizni mi ako keby zo scény. Ideálne, že normálne, jak keby som ťa strátil a ja idem s Gabom takto. A až chalani, dajme zasa. Ja utekám a kľudne ma predbehnite, jak utekáte za ním. Dobre. Ja sa strihám. Yeah.
No, ešte koľko potrebujeme ťa niekam do filmu dať, normálne, že ak letí z druhého. Bez madrácu nás podľa. Dobrý záber. Práve zadné dvere boli otvorené, vieš, že či tam není taká halus kvôli tomu. Dáme s otvorenými a u***tomu, nech sa zavrú. A nevieš sa načahnuť dozadu, že ich one, že si ich začapneš? Znútra? No, viem, ja som lepšie. Yes! Nedočiahnem tam. Dobre, po mne, nemajte mu zamete. V podstate asi máme za sebou. Teraz už sa ideme len zabávať a dotočiť to celé. Adri! No však čo, máme na to celú noc, no. More. Ja som zobral ten ruksak, ja som vlastne utekol s ruksakom, lebo Gabo ho tam nehal, ja som si ho zobral. A my vlastne dojdeme do garáže a ideme, vyťahnem ruksak, ideme rátať lovové, čiže to by bol strašný fail. No. Teraz ma to napadlo, brako. Nevadí. Máme to už vychytané, to už pôjde. Jasné, jasné, dáme prvú dobrú. Hej. Šuri, šara, šara, pali, ej. Nech ma normálne vykrižuje, tuto nech ma p***e. Áno, normálne tu nech ma nábere, otvorí mi dvere a idem donútra, vieš, normálne. Musíme si to nejak ináč náskúšať, Maťo, aby sme neoblížili sa s Gabovi. Ráko, my sa zrazíme. Proste, ja viem, že áno. No, jasné, ja ťa zrazím. Nerobme to. Musím byť. Dajme to. To musí teba udržiť. Ja sa necítim blbo. Už to neberem s kľudom, stále ten istý drbo. Keď sa budem, tak môžem jebať, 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 môžem jebať. Maťo, o holom v odraze? Akože ja nemám o čom. Psychiatria, hej? Toto netoč. Ty hajzel. Prostalo o nich, čo mať viac, tak tu máš kár, jak to máš rád. Padne dášť, poumýva po tebe, čo zanecháš. Dúfam, že si pamätáš. Čiu, no, pozor. Čiu, nejde škoda, aby som mohli rekvizita. Aj policajt. Aj policajt. Aj policajt. Aj policajt. Aj policajt. Aj policajt. Aj Yes! Ja som tu behal po k***otok, aby mi dali k***e dieli. Daj, poďte tam sem. Chalani, nerobme s tou tým k***ove. Nerobme. Zaško, ale ešte vyššie musíme. Čo to neocenil to. Objednať kontajner k***o na jedne, aby to vynesol do k***e. Čo, pek si to nejde k***e. Ono to ostať tam, jak to bolo, že? Ide vážne, brako, to vyzerá. Vyzerá to úplne na k***o. No, máš, že kompozícia k***. Čo sa... Cením, extrémne cením. Chalani, vráťme to späť. Ale vieš, čo som precížil tento elektrón. Ľudia, hoci, kde to napríklad sa rozkniem? A nechceš ju dať nejak kompozične lepšie? Čo? A tam si sadne a bude si chodiť tam nové, víš? Ale si sadne a bude si vlčiť tam do... Top. Inak Bráško, prvýkrát sa mi stalo, že som triezvý od začiatku až do konca klipu. Musel som šoferovať policajné auto, bola to krása. Ideme na to, poď, Maťo. No precíťujem to inak, ale akože super, budem si to všetko pamätať. Vláci, ale teraz chcem to, že dojdete sem, úplne, že poďme sa blázni teraz, hej, že normálne, že sa teší, čo ste dali, aký banger. Čiže ja by som to normálne, že fakt reálne zahral do tej psychiatrie, že že aký máš adrenalín z toho, čo si spravil. Starý tak vystupím a normálne tak, jak začnem ho babkovať.
zahrať aj s tebou celé. Čiže ty aj dochádzaš k ním, že... Chlapci, mám vieš, presne, ty pozrieš na ňo, pozrieš na ňo, že že hrot, vieš. Tak to bude, celý čas vrátka. Teraz preci brácho tú otočku do vyzliekačky. To je jak za zb***la ty k***lým dverám. Čo ti starý, starý. To nedáš lepšiu brácho. Čo ti b***. Konečník, úplný konečník brácho. Akože krátky slovenský filmík. Si kokolí. Teším sa. Bávim sa. Odkedy sme sa dneska stretli, starý, tak to normálne takto prebiehalo. Chápeš ma, že to prebiehalo brácho tak, že... Že no me halus, že proste hrali sme sa, vieš, že to je to. Bavili sme sa, dal... všetci sa bavíme stále. 8, bráško, 8 dní dozadu si dal nápad. My sme si povedali, že však poďme to točiť budúci týždeň akože zo srandy, hej. Zo srandy? Starý, a my to točíme. Pondelok som mu volal, že piatok točíme. Piatok točíme, čo som povedal. Bráško... Piatok môžeme, sobotu máme, Brno, strih, nevieme, neostre to bolo. Bráško, môžem ti no. Ja to chcem ostre chalani. Prosím, no nedáme lepšie. Starky, počkaj, pozrieme si to v laptope. Pozrieme teraz si to, no. Teraz som pozrel. Tak poďme si. Vány si úplne z toho. No. Brácho, to bolo dajme, strašné. Dáme ostru, toto... dajme. Starý, to všetko tie moje otočky, pirulety vychádzali tak strašne na timing. Krása. Strašne, Michalko. Ja ďakujem úplne. No tak akože skončili sme, poviem, že... Koľko hodín? 3.49. Bráško, pála Bohu. Pála Bohu. Ja ti dám také zhrnutie. Netočte klipy. No. Nikdy. Nikdy, nikto. Netočte klipy. Lebo pozrite sa, jak dopadnete. Ukáž sa na svetlo. Ukáž mu na svetlo, že... Ale to je to, že keď niekto chce, tak sa to dá, aby to bolo fakt real shit, tedy to je to krásne. Keď to berú ľudia tak, že tak to má byť, a nebudem sa tu tváriť, že ne. Není tak, dneska sme sa bavili celý večer, v podstate. Keď sme začali? O 8, o pol 9? O 9. Sú 4 hodiny. A kľudne by som ešte točil 2 hodiny, lebo ma to bavilo. Ale sme ready. Ale akože na druhej strane prvý klip od nás, ktorý bol proste... Zase niečím iný, na skladbu, ktorá rozpráva nejaký príbeh. Sme spravili úplne iný príbeh, neboli tam žiadne rappingy, žiadne šermovačky. Začne hrať ten klip a pozeráš zvlášť video a vnímaš zvlášť zvuk a proste dokopy to hraje. Čiže, neviem, akože mám z toho radosť, je to proste niečo iné zase. Je to taký maličký film, ktorý sme ukázali možno, že ako sme niekedy žili, ako to proste bolo, keď sme boli mladí, hlúpi a vrátili sme sa nostalgicky do tých vecí. Normálne neviem si vybrať, že ktorá časť hlavy ma boli viacej na dnešnej večerky. Ale to je taký real shit. Ja? Dostal si na real shit.